Väčšina z nás vie, že nemáme žiadného hráča v NBA, ale málo z nás vie, že máme trénera v NBA zo Slovenska. Martina Rančíka, ja som sa s ním stretol a predtým, než si k nemu povieme viac, tak si pustíme video, ktoré sme spolu natočili. Myslím, že sa ti bude veľmi páčiť. Ahojte, neuveríte, ale nachádzame sa v tréningovom centre Chicago Bulls a Maťo Rančík nás týmto krásnym objektom prevedie, takže je sa na čo tešiť. To sú tých 6 titulov, každá lopta. Biela je, keby sme sa nedostali do play-off, strieborná je play-off a zlaté sú. Aj to takto vymysleli. Tie titulové, no. Tuto máš office. Tento? Prvý, áno. Aha. Vy tu máte aj posilovňa? No, to sa pejpujú a to potom cvičí. Jerry Sloan, vidíš, to som chcel. To varíš? Ty kokso. Z vás dvoch, kto bol poslušnejší, keď ste vyrastali ako mali chlapci? A tak ráno bol gangster ako malý, potom neskôr ja som bol taký lenivejší typ, čiže ja som trošku viacej asi rodičom podľa mňa robil nervy. Keby ste superili a hádzali by ste teraz trojky, kto by ja vyhral? Vedú zaše ja. Tak toto rado, som zvedavý, čo na to povie. Rado povie, že on, ako v tomto, ale to je zase to sebavedomie toho športovca. Dobre, a to čo si to? S Radom ste bratia. Verím tomu, že sa vám stalo, že si ľudia mysleli, že ste dvojičky. Ste naozaj taký podobný, alebo ste úplne rozdielní? Ako je to? Ja modrovky, plonďak, čistý Turek, potetovaný. Neviem, v čom tá podobnosť je. Ale tak áno, hlavne hlas, aj mama si nás spomenie v telefóne. Áno? Aha, ten hlas máme veľmi podobný. Ty si tréner, to znamená, že reálne ten šport robíš. Rado o tom športe teraz už len rozpráva, komentuje. Čo to vlastne o ňom hovorí? Neviem, ešte jeho trénovanie ho tak nikdy nelakalo. On vždy rád bol na oči alebo... Stredobodom pozornosti, áno? Pozornosti. Z vás dvoch bol on ten vlastne hovorca, áno? Hej, ja som nikdy tak nemusel byť na vyslení, ale ide mu to geniálne, no. Ide mu to super. Čo by si mu odkázal teraz odtiaľto z Chicaga priamo do štúdia do Bratislavy? Že ťa mám veľmi rád a som na teba pyšný. Naďalej na sebe makaj a posúvaj sa ďalej a verím, že sa tebe aj tvoje rodne budú diať, pre teba budú diať veľké veci a že ťa, ľúbim ťa. No to bolo... To bol pekný odkaz. Čo na to hovoríš? No, priznám sa, že ako dojalo ma to, ja mám tie isté pocity voči bratovi, ako on voči mne.